No dobrý večer. Tuto. Takže tak, ale obraz je asi otočený. Lebo tuto musím nejak ponastavovať. No uvidíme. Uvidíme. Raz, dva, tri, raz, dva, tri. Ja si zapnem chat. Toto bude dneska. Napíšte, či zvuk je v poriadku. Raz, dva, tri. Zvuk. No. Lebo nie som teraz v štúdiu, som stovky kilometrov ďaleko, ale tak skúsime zvuk dobrý. Dobre. No. Takže je kontrola času. Je 29. Asi je 1. november. 1. november, 21.17 minút. No. Už som tam nasadil moderátorov, čiže keď niekto z tých moderátorov mojich je tuto na mieste, tak môže modifikovať trochu tie diskusie. Skúsim ešte jednu vec. Skúsim ešte.